Ahoj, já jsem Marek a na této farme jsem tu vlastně třetí sezonu. A tato farma se hlavně venuje chovu oviec a zpracování mlieka, kde mají vlastně skválenou prevádzku. A vyrába se tu hlavně, čo je nosný produkt, je ovčí zrejúci syr, čo sa to snažíme aj nejakou tradíciu a osvetu o tom robiť. A táto farma hospodári zhruba na 20 hektároch s nejakým so svojím malým stádom oviec Lakón, ktoré je mliečne plemeno. Ešte sa tu pohybujú 3 kone, 2 prasiatka, sliepky, kačky a psi a mačky. Táto farma začala, je to vlastne vec, ktorú Emilian vie robiť. Od malička je farmár, jeho rodina má dlhú tradíciu farmárčenia a si povedal, že to chce skúsiť tu na Slovensko. Začal s malým stádom oviec, čo pomaly rozširoval, až sa dopracoval také k tomu, tejto, čo tu je teraz. Hrdý. Nazrejúci syr na základnej tradície ovčieho zrejúceho syra na Slovensku. Marcelu Nemcovú tá nás oslovila s touto verziou, že vo svete existuje niečo ako slow food, čo je nejaká pomalá potravina, že je ručne vyrábaná s dôsledkom na to, ako je to vyrobené a z jakých surovín, skadiaľ to pochádza. Došla sem pani Molnárová, ktorá tu došla nacítiť, ako to tu na tej farme chodí a veľkým nadšením nás prijala do slow food a môžeme vlastne teraz sa pohybovať na trhoch s týmto kritériom, kde musíš plňať vysoký kritérium na to, že to je potravina, ktorá je vyrobená proste ručne a doma. Poctivo. Regeneratívne pasenie je vlastne rozdelenie veľkej plochy na malé sektory, ktoré vlastne sa točia postupne, kde to stádo intenzívne spása malú plochu do takej miery, aby tam ešte zachoval sa nejaký porast, alebo cieľene sa vyhnojil nejaké miesto, kde nechceme mať nejaký porast. A následne sa to stádo po jednom až troch dní, podľa toho, ako je veľká plocha, aké veľké stádo sa tam zmestí, sa presúva hneď niekde vedľa. A takto by sa to malo rotovať čo najdlhšie, aspoň na 30 dní, že sa vrátia naspäť, aby tam zase stihol doraz nejaký poraz. Ideálne to natiahnuť čo najdlhšiu dobu. Rotačná pastva, vlastne keď sa toto ešte zakomponujú ďalšie zvieratá, napríklad u nás je možnosť tam dať kone, ktorí po ovciach by to ešte ďalej dopásli a vlastne by zožali tie parazity, čo tam sú po ovciach, tak je menšie riziko na rozmnožovanie nechcených parazitov na pasienku. A ešte ambície sú urobiť vlastne remisky, rozdeliť tie plochy, nie iba oplotkom, ale remiska by mali dať ďalšie živočichy, kde žiť a tú diverzita by bola ešte väčšia. Hmyz, potrebujeme hmyz a vtáky a tak ďalej.